Pred 500 rokmi majstri vytvorili technológiu, ktorá zostáva dodnes zlatým štandardom kvality. Toto je portugalský medený alembik. Majstrovské dielo inžinierstva a tradície, ktoré premieňa jednoduché suroviny na pravé umelecké diela. Prečo sa pre neho rozhodnúť? Meď tvorí zázraky. Neutralizuje škodlivé nečistoty, pričom zostáva len čistá a jemná chuť. Ručne vyrobené majstrami. Každý alembik je unikátne dielo, vytvorené s precíznou pozornosťou ku detailom. Dokonalé čistenie. Dvojitá špirála zabezpečuje bezchybné výsledky. Odolnosť, hrubé medené steny vydržia desiatky rokov a zároveň udržiavajú optimálne rozloženie tepla. A teraz najúžasnejšia časť, moderná technológia stále nedokázala prekonať toto ručne vyrobené majstrovské dielo. Profesionáli po celom svete sa na ňo spoliehajú pri výrobe whiskys, koniakov, calvadosov, ovocných brandyov. Ste pripravení vytvoriť svoje vlastné majstrovské dielo? Portugalský medený alembik je vašim kľúčom k dokonalým destilátom.